Zdravím všetkých fanúšikov hudby a zábavy, sledujete reláciu Už máš lístok. V dnešnom dieli sa povenujeme eventu s názvom Ibiza. Dovoľte mi, aby som vám predstavil organizátora tohto eventu, Peťo Koterec. Ahoj. Ahoj. Som veľmi rád, že si prišiel podebatovať. Poďme klasicky od začiatku, predstav nám projekt Ibiza. Tak Ibiza Party sa na Slovensku robí už od roku 2005. V podstate je to 14. ročník. A pôvodne sa robila na východe Slovenska, ale pred dvoma rokmi sme sa v roku 2016 rozhodli ju premiestniť do Bratislavy, keďže tu sme mali veľmi silnú základňu aj fanúšikov a konala sa vlastne na Zlatých pieskoch. Ibiza Party je vlastne akcia tanečná, aktuálne najväčšia na Slovensku aj svojou návštevnosťou. Ide o jednovečernú party, kde vystupujú najznámejší českí a slovenskí DJ-i a už od roku 2017 aj s účasťou zahraničného headlinera. Ibiza Party je hlavne o nejakej vizualizácii stage-u, o emócii pre ľudí, keďže ľudia majú možnosť tancovať na pieskovom stage-i, majú tam veľké palmy, trstinové bary, lampióny, čiže v podstate celý ten vizuál má nejakým spôsobom pôsobiť exoticky a má pripomínať práve ten ostrov Ibiza, ktorý nejakým spôsobom ľudia poznajú skrz tanečných akcií a vystúpení najznámejších DJ-ov. Ako si spomínal, že táto akcia je jednodňová, nerozmýšľal si niekedy spraviť dvojdňovú Ibiza Party? A uvažovali sme nad tým, a ona už v názve má, že Ibiza Party, takže ono nie je to, že festival, ale je to Ibiza Party, takže zatiaľ stále ideme o jednodňovej akcii, ale nevylučujem do budúcna, aby to bol dvojdňový festival. Na čo si ty najviac potrpíš ako promotér? Tak ja si potrpím hlavne na celý ten stage, ako vyzerá viac menej vizualizácia celého priestoru. Aby ten človek dostal emočný zážitok, keď na tú akciu príde, a aby to nebolo len o hraní, ale aby sa to odlišilo od iných tanečných akcií. Aby to v podstate človek, ktorý príde na tú akciu, aby hneď videl, že aha, že proste ten priestor vyzerá inak a cíti sa tak dovolenkovo, exoticky. A dokonca nám ľudia začali aj v plavkách chodiť na tú akciu, ak to počasie dovolí a je tá teplota a prípustná, tak tí ľudia aj to oblečenie prispôsobujú, a dá sa povedať, charakteru tej akcie, že príde tam v plavkách a v šlapkách a tancuje si na piesku a proste má to tú letnú atmosféru. Poďme na samotný program. Na čo sa môžu fanúšikovia tešiť tento rok na Ibiza Party? Fanúšikovia sa môžu tešiť tento rok na 18. najlepšieho DJ-a sveta. Je to riep, ktorý vlastne sa nám ho podarilo booknúť po veľmi, veľmi ťažkom bookingu. Je to v podstate headliner, druhý zahraničný headliner. Minulý rok sme mali Tujama. A v tom rebríčku DJ Mack je podstatne vyššie. A okrem neho samozrejme sa budú tešiť na, alebo môžu tešiť na slovenských a českých najlepších DJ-ov ako DJ EKG, DJ Mairi. A z českých je to Matamar a Rišo Reynolds. No a tie sa môžu tešiť na dva stage, ktoré vlastne budú odlišené aj hudobne, aj vizuálne. No a čo bude takou novinkou pre tento rok, je vlastne špeciálna audiovizuálna show, ktorú vlastne bude pripravovať agentúra Sorry Weekend, ktorí robili Precedence Tour, a kde v podstate Egova show už bola na inej úrovni aj skrz vizuálov a celého stage, ako bol urobený. A tak oni sa vlastne podieľajú teraz na kompletnej produkcii, čo sa týka vizuálu stage-u, čo sa týka vizuálov show a práve obľúbeného slovenského DJ-a EKG. Takže toto bude takou novinkou, že vlastne celá Mirková show vlastne DJ-a EKG bude pod taktovkou svetelných a vizuálnych efektov práve Sorry Weekend. Poďme teda na benefity.
Aké si si nachystal tento rok pre návštevníkov a fanúšikov? Tak ako sme začali už minulý rok, v roku 2016, každý, kto si v predstihu kúpi na ticket portáli vstupenku, tak dostáva k tej vstupenke CD-čko, ale je to naozaj iba pre ľudí, ktorí si tú vstupenku zakúpia na ticket portáli a nie na mieste. A je to z toho titulu, že my nevieme odhadnúť, koľko vstupeniek, alebo teda koľko návštevníkov príde na mieste, ale ten predaj z ticket portálu vidíme, takže podľa toho sa aj tento album vydáva. Toto bol album z roku 2016, kedy vlastne Majri na tomto albume mal skladby, ktoré boli najznámejšie. V tom čase v rádi ako They Don't Know na žiadnom inom nosiči nevyšli a títo návštevníci to dostali zadarmo. Takže je to taká exkluzivitka, hej? Je to taký exkluzívny album, ktorý naozaj sa nedá kúpiť, a nedá sa nikde objednať, dá sa dostať len ku vstupenke, ktorá sa kúpi na ticket portáli na Ibizu. Toto je vlastne album z roku 2017, no a podobne aj v roku 2018 práve tento DJ Majri, slovenský DJ a producent, pripravuje tracky pre ľudí, ktoré budú na albume Ibiza Party 2018. A už keď sme pri tých DJ-och, mňa vždy zaujíma, že či majú v Rideri takýto DJ niečo špeciálne, niečo, čo proste, keď si zbadal, tak ťa to prekvapilo, že to musíš zajednať, zabezpečiť. Tak prekvapil ma ten 20-stranový rider technicky, kde vlastne... Takže väčšinou ide hlavne o tú techniku a o ten zvuk. O tú techniku, o tú show, pretože samozrejme, že ten emočný zážitok okrem tej hudobnej stránky musí splňať aj tá vizuálna stránka. Rieb napríklad priletí s vlastným DJom, s vlastným zvukárom, s vlastným osvetľovačom, chce vlastnú strižňu, kde má presne zadané, čo má tá strižňa obsahovať, aby potrebuje tiež presné rozmery lediek, aby si vlastne tú show pripravoval direkt na túto akciu. Zaujímavosťou je, že vlastne on ešte po obede hrá na najväčšom švédskom festivále v Štokholme. Museli sme po neho poslať súkromné lietadlo, aby stíhal vlastne hranie. Nechceli sme to riešiť komerčnou linkou. Takže vlastne priletí vlastným private jetom práve na Ibiza Party. A je to DJ, ktorý robil remixy pre hviezdy ako Lady Gaga, Katy Perry, Jennifer Lopez, Pitbull, Rihanna. V roku 2012 vyhral International Dance Music Award v kategórii Objav roka. Rád si 2 hodiny pred vystúpením pospí, aby vlastne bol plný energie na vystúpení, cvičí kickbox a miluje všetko zelené. Koľko bude trvať taká jeho show? Jeho show bude trvať od 1.30 do 3.00, čiže je to hodina a pol show. Aby som nezabudol, takou novinkou alebo pikoškou na Ibiza Party bude práve vystúpenie známeho slovenského klaviristu Ríša Rikona, kde sa nám podarilo dohodnúť spoluprácu práve s Mirkom, DJom EKG, a oni si chystajú pre ľudí jeden, myslím si, že veľký emočný zážitok, takže majú sa návštevníci na čo tešiť práve v spojení live klavíra a Mirka EKG, ktorý vlastne urobí sprievodnú show práve s Ríšom Rikonom. OK, poďme na rubriku najčastejšie otázky, čo ľudí najviac zaujíma. Takže mám tu pripravené 2 na teba. Od koľkých rokov je vstup na Ibizu? Dá sa prísť aj s doprovodom? Takto, vstup na Ibizu nie je limitovaný vekovo. Keď tam človek príde so zákonným zástupcom, tak vie tam prísť v podstate na akéhokoľvek veku, ale to nemáme skúsenosť, že by takto mladí ľudia na takúto večernú party chceli ísť. Čiže keď je tam v sprievode dospelej osoby, tak je to vlastne 15+. A potom, čo sa týka VIP zóny, tak tam je to striktne dané 18+. Čiže nie je to takto limitované a je tam samozrejme potrebný ten sprievod zákonnej osoby. Alebo teda dospelej. OK, druhá otázka. Čo keď sa stane to, čo minulý rok, že akcia sa predčasne zruší? Tak máme pripravené ono. Minulý rok sa tá akcia zrušila a neobnovila sa, lebo neboli sme na túto situáciu pripravení. Boli sme asi prví na Slovensku, ktorým sa to stalo na podujatí tohto rozsahu. A odvtedy sme urobili viaceré opatrenia. Vieme, že tú Ibizu sme v podstate ľuďom priniesli znova. A headliner, ktorý vlastne nevystúpil
v júni, tak sme ho priniesli v septembri opäť. 2,5 tisíc ľuďom sme poslali lístky zadarmo a to bol benefit od nás pre ľudí. A tí, ktorí nevedeli nám zdokladovať ten vstup, tak tam mali fakt symbolické vstupné za 4,99. Čiže mala to byť ako nejaká náhrada tej škody, ktorá bola spôsobená jednak ľuďom, ale aj nám, lebo to podujatie sa nepodarilo obnoviť a tu Jamo tu bol zaplatený a všetko bolo pripravené. A čo sa týka v podstate podobnej situácie, tak určite podstúpime pyrotechnickú prehliadku, ktorú sme vlastne minulý rok ešte nerobili, lebo hovorím, bola to ojedinelá situácia, bola prvýkrát. To znamená, celý areál bude kompletne pred akciou prehľadaný. Určite budeme dbať na to, aby sme mali psovoda v prípade takejto nahlášky na mieste akcie. To, čo vlastne minulý rok sa čakalo na psíka, čo vlastne spôsobilo ten časový odstup, tak toto by sme chceli tomu by sme chceli predísť. No a pri takejto nahláške po prehľadaní areálu akcia môže pokračovať. To znamená, že ak človek na to je pripravený, tak dá sa v takejto akcii pokračovať. Samozrejme, v tom čase tej nahlášky ten areál je potrebné opustiť, ale myslím si, že dá sa v priebehu 20-30 minút pokračovať v akcii. Hľadať nejaký iný plán v rámci rozsahu stage a show, ktoré máme pripravené, nie je reálne. Tento rok bude mať stage takmer 40 metrov, a bude mať strašne veľa ledky, svetla, v podstate show, ktoré sú pripravené na hlavnom stage, či už je to show pod taktovkou Sorry Weekend pre DJ a EKG, alebo je to show, ktorú bude mať vlastnú Mairi s vlastnými klipmi, alebo to bude práve Riep, ktorý tu priletí práve s vlastným technikom, DJom, zvukárom. Tak nie je možné túto show odohrať v náhradných podmienkach. Ten rider, ktorý má Riev, je 20-stranový. Ak by sme mali vstávať takýto stage ako záložný niekde, tak to by nebolo možné. Ja som zachytil na internete, na tvojich sociálnych sieťach a sociálnych sieťach Ibiza Party, že si zdieľal nejakú reportáž o tom incidente z minulého roka, že ten páchateľ sa teda chytil. Lebo ako to bolo? Vieš nám to upresniť troška? Áno, no páchateľa polícia vystupovala a aktuálne je obvinený, hrozí mu 1-5 rokov väzenia, čiže naozaj tento počin určite nestál za to, čo z toho vlastne vyplýva tomuto človeku. Takže ja, tým, že teraz budeme na to pripravení, tak by nedošlo ani k zrušeniu akcie. Prerušila by sa maximálne na 30 minút, akcia by pokračovala, takže určite aj pre iných potenciálnych nahlasovateľov si treba uvedomiť, že či takáto nerozvážna, alebo takýto nerozvážny krok stojí za 5 rokov väzenia. Ale každopádne budeme pozitívni. Dúfame, že všetko dobre dopadne. Pozývame vás 15. júna na Zlaté piesky, na Ibiza Party. Peťo, ďakujeme, že si prišiel porozprávať o tomto evente. Vy viete, kde máte zakúpiť vstupenky na ticketportal.sk predsa a vidíme sa opäť na budúce. Čaute. Čaute.